Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi privítať vás na štvrtom bloku, ktorý je venovaný kardiológii, alebo teda starostlivosti o pacientov v kardiológii. My sa veľmi tešíme, že z kardiocentra sme dostali priestor a mohli sme prispieť aj našimi prezentáciami, aby sme vás uviedli aj tak do našej problematiky a objasnili našu prácu, ktorej sa v kardiocentre venujeme. Takže poprosím ako prvú kolegynku Lidku Lichvárovú. Vážení hostia, dobrý deň. Moje meno je Lidia Lichvárová a v spolupráci s kolegyňou Lichvárovou sme si pre vás pripravili prezentáciu s názvom Manažment starostlivosti o pacienta na oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny v našom kardiocentre Košice-Šanca. Oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny zabezpečuje komplexnú intenzivistickú a anesteziologickú starostlivosť o pacientov, ktorí podstupujú kardiochirurgické operačné zákroky a cievné operačné zákroky. Konkrétne zákroky vidíte na slajde. Vo všeobecnosti by som o nich povedala, že sú realizované celkové anestézii, operačným prístupom je sternotomia alebo laparotomia. Počas operácie pacienti môžu byť napojení na mimotelový obeh alebo nemusia. Naša prvá kardiochirurgická operácia bola realizovaná 14. februára a bol to aortokoronárny bypass. V našom oddelení sa snažíme implementovať evidence-based practice na základe protokolu ERAS. Protokol ERAS je protokol perioperačnej starostlivosti založený na dôkazoch. Jeho cieľom je minimalizovať komplikácie súvisiace s operačným výkonom. Jeho cieľom je zabezpečiť rýchlejšiu rekonvalescenciu s rýchlejším návratom bežným aktivitám denného režimu, znižiť morbiditu pacientov a takisto skrátiť dĺžku hospitalizácie. ERAS protokol si vyžaduje prístup multidisciplinárny, je potrebné zabezpečiť multidisciplinárny tím. U nás je to teda anesteziolog, chirurg, nelekársky zdravotnícky personál a samozrejme veľmi dôležitý fyzioterapeut. Takou prvou intervenciou sestier je samozrejme príprava prostredia a pomôcok, ktoré budeme využívať pri starostlivosti. Základom je kontrola prístroja na umelú plúcnu ventiláciu, takisto je kontrola ocelacieho systému. Ďalšou intervenciou, ktorú sestra vykonáva, je nulovanie váhy lôžka. U nás na oddelení sa snažíme monitorovať váhu pacientov a s týmto parametrom potom pracujú naši lekári v rámci bilancie tekutín. Pred transportom lôžka pred operačný trakt sestra zabezpečuje prenosný ventilátor, prenosný monitor, zabezpečuje perfúzor so systémom Target Control Infusion, ktoré využívame pre totálnu intravenóznu anestéziu, zabezpečuje dočasnú kardiostimuláciu, takisto tlakovú manžetu a potom je to dlžia tlakových prevodníkov. Po operačnom zákroku je pacient transportovaný na naše oddelenie. Zvyčajne je analfusedovaný a intubovaný, preto je potrebné ho prepojiť na oddelenský ventilátor a zahajujeme u pacienta kontinuálny monitoring. Monitoring sa realizuje priamo intraarteriálne, čo sa týka tlaku. Potom u neho sledujeme centrálny žilný tlak prostrednícom centrálneho venozného katetra. Sledujeme EKG kľúku, pulzovú frekvenciu, saturáciu, telesnú teplotu. Upravujeme polohu pacienta na lôžku elevaciou trupu od 25 do 45 stupňov. Je to prevencia hromadenia tekutín, ktorá môže spôsobiť hemotorax, tamponádu a samozrejme ventilátorom asociovanú pneumóniu. Naši pacienti prichádzajú z operačnom zákroku so zavedenými hrudnými drevmi. Ide o retrosternálny, perikardiálny a ak sa otvára pleura aj pleurálny drev. Tieto drevy sú potom napojené na aktívny ocelací systém, respektíve drenážny systém. Úlohou sestry je kontrolovať miesto zavedenia drenov, či nepreteká, či nám krv nekoaguluje v drenoch a potom samozrejme kontroluje aj množstvo odpadov z drenov.
Ďalšou úlohou je samozrejme zabezpečiť funkčnosť drenážneho systému. Na oddelení používame dvojkomorový oddrenážny systém s vodným zámkom, ktorý obsahuje antiseptický roztok. Čo sa týka extrakcie drenov, tak tá nastáva pri makroskopicky seróznej drenáži. Avšak je dôležité, aby pacient bol hemodynamicky stabilný a dovolenie sa berú aj ďalšie komorbidity pacienta. Ak je všetko v poriadku, tak extrahuje sa prvý pooperačný deň retrosternálny dren a potom druhý pooperačný deň je to perikardiálny a pleurálny dren. Naši pacienti takou zvláštnosťou je, že prichádzajú s dočasnou kardiostimuláciou. Tá dočasná kardiostimulácia je zavedená prostredníctvom epikardiálnych elektród, ktoré sú zavedené transkutáne do myokardu. Pacienti môžu kardiostimulátor mať v tzv. Záložnom režime, je to taká prvá pomoc, aby nám pacient upadol do bradykardie, alebo máme tzv. PACE-dependentných pacientov, kedy kardiostimulátor zabezpečuje, alebo sú teda závislí naši pacienti od funkčnosti kardiostimulátora. Je to prechodný stav, extrakcia epikardiálnych elektród sa deje v 5. operačný deň. ERAS protokol dáva veľký dôraz na prevenciu pooperačnej hypotermie. Hypotermia je veľmi nebezpečná práve preto, že môže podporovať rozvoj krvácania, rozšíruje zápalový proces a tým pádom aj predĺžuje hospitalizáciu. Preto my ako prevenciu zavádzame alebo aplikujeme u pacientov pacientský ohriev s názvom Vantage, aplikujeme ho na 37 celziových stupňov. Takisto zabezpečenie telesnej teploty je dôležité aj pre bezpečnú extubáciu. Takou poslednou intervenciou cestie v rámci toho prvého ošetrenia na oddelení je ešte aplikácia bandáži dolných končatín ako prevencia vzniku trombózy. Samozrejme, potrebujeme si zhodnotiť pacientov aj vnútorné prostredie. U nás realizujeme klasické biochemické vyšetrenie v rámci toho aj kardiošpecifické enzymy. Vyšetrujeme si koagulačné parametre, krvný obraz, krvné plyny. Na obrázku sa nachádzajú prístroje, ktoré sestry a lekársky personál môže využívať. Na zhodnotenie krvných plynov základný krvný obraz a elektrolyty, tak na to používame ABL 90 Flex prístroj. Na ľavo od neho vidíte prístroj, ktorým si môžeme zhodnotiť hladinu heparínu v krvi. A napravo v prípade pooperačného krvácania, ak si lekári chcú zhodnotiť krvnú zraženlivosť, tak využívajú rotačnú tromboelastometriu, tzv. ROTEM. V rámci ešte týchto vyšetrení sa zhotovuje 12-vodové EKG-čko. Lekár si pacienta zhodnotí echokardiograficky a realizujeme aj kontrolný rentgen hrudníka. Kontrolný rentgen hrudníka je dôležitý preto, aby sme zistili, že či centrálny venozný katéter je na správnom mieste, či u pacienta sa nerozvíja trvás pneumotorax. Kontrolný rentgen sa potom deje aj v prvý pooperačný deň ráno a potom po extrakcii všetkých drenov. Čo sa týka takého manažmentu, monitoringu a zaznamenávania, tak sestra v priebehu 3 hodín každú pol hodinu zaznamenáva samozrejme krvné straty a vitálne funkcie pacienta. Samozrejme sa zameriavame aj na vedomie a neurologický stav pacienta. Neskôr to zaznamenáva každú hodinu. Diuretu zaznamenávame každú hodinu a každé 3 hodiny rátame kryštálovidnú bilanciu. Tak ako hovorí protokol ERAS, každá tekutina je liek, teda my sa snažíme o individualizovanú tekutinovú terapiu. To znamená, že to podávanie tekutín je v závislosti od metabolických požiadaviek organizmu. A tie metabolické požiadavky organizmu sledujeme na základe srdcového vydania, srdcovej frekvencie, vylučovania moču, saturácie, laktátu krvi. Ako som už spomínala, naši pacienti prichádzajú analgosedovaní a intubovaní. Tú analgosedáciu podľa ordinácie lekára postupne znižujeme a snažíme sa o výnik od umelej pľúcnej ventilácie. Je dôležité, aby sme dodržiavali kroky bezpečnej extubácie a tými krokami sú, aby bol pacient hemodynamicky stabilný, aby jeho odpady do drena boli pod 50 ml za hodinu, aby telesná teplota bola vyššia ako 36 stupňov, aby dokázal vykonať nejaké základné neurologické požiadavky. Tým sú teda vaše požiadané, aby zvýhol hlavu od podložky, aby vyplazil jazyk, aby nám hornými končatinami stlačil prsty, aby dokázal pohybať dolnými končatinami, prípadne nám vedel prikývnuť na naše nejaké základné otázky. V takomto prípade môžeme realizovať bezpečnú extubáciu.
Po extubácii pacientovi aplikujeme oxygenoterapiu, ktorú realizujeme s zlhčovaným a ohrievaným kyslíkom prostredníctvom masky. U nás je štandardne frakcia 60% a s prítokom krvi do prítokom kyslíka, do 5 litrov. Operačný deň, na záver operačného dňa sa u pacienta realizuje hygiena. Hygiena sa realizuje na lôžku, využívame mikrobicidnú emulziu, tzv. Dezinfekčné mydlo. Pacientom ponúkame výplach dutiny ústnej 1% roztokom chlorhexidínu, intranazálne a aplikujeme mu mupirocín. Ak si to pacient želá, tak môžeme mu zabezpečiť aj takú masáž chrbta prostredníctvom mentolového roztoku. Ten má hyperemický charakter, pôsobí aj lokálna anestézia a zvyšuje celkový komfort pacientovi. Samozrejme zhodnocujeme predlečné miesta, ak je to potrebné, tak aplikujeme prevenciu. A na záver celej hygieny sa aseptických podmienok ošetruje arteriálny kateter a centrálny žilný kateter. Čo sa týka liečby týchto pacientov, tak je veľmi komplexná. Čo sa týka antibiotickej profilaxie, tak podávame 3 profilaktické dávky pooperačne a jedna dávka ide predoperačne. Ak je to potrebné a závisí to od hemodynamiky pacienta, tak aplikujeme inotropnú a vazopresorickú podporu. Počas celej hospitalizácie realizujeme manažment bolesti a podávame analgéziu. Manažment bolesti realizujeme prostredníctvom Bakerovej škály alebo sa môžeme pýtať prostredníctvom numerickej škály. Čo sa týka pooperačnej kontroly glykémie, tak aj ERAS protokol hovorí o nebezpečnosti hyperglykémie a stresovej pooperačnej hyperglykémie. Tá je hyperglykémia veľmi nebezpečná, pretože spôsobuje oxidačný stres, ten spôsobuje zápalové procesy a môže nám treba poškodiť endotelové bunky. V tom prípade sa snažíme o korekciu glykémie. Ak máme glykémiu na 10 mmol na liter, tak vtedy si sestry začnú korekciu realizovať inzulínom. Čo sa týka substitúcie MEO, tak tu by som spomenula hlavne substitúciu draslíka, ktorú si sestry takisto vedia realizovať sami na základe ordinácie lekára, ktorú nám dáva v rámci rozhrania, to je od 4,5 až do 5 mmol na liter. Čo sa týka starostlivosti v prvý pooperačný a druhý pooperačný deň, tak takými základnými bodmi je časná vertikalizácia, rehabilitácia pacienta a výživa. U nás na oddelení sa snažíme naozaj o včasnú rehabilitáciu. Pacienti začínajú s jednou diagnostikou na lôžku, neskôr sa k tomu pridáva aj dýchová rehabilitácia, treba s formou fúkania do lokty. Pacienti sú edukovaní o vlastnom polohovaní sa a správnej technike, ako aj o správnej technike vykašľovania sekretov. Ak toto zvládnu, tak sú potom vysádzaní ku všetkým jedlám na postel so spustenými dolnými končatinami. A väčšinou druhý pooperačný deň už, ak to zvládnu a je to možné, tak sa prechádzajú geaparátom po oddelení. Čo sa týka výživy pacienta, tak v nultý deň pacient 2 hodiny po extubácii už môže prijímať tekutiny PO, zvyčajne ide o vodu alebo čaj. Samozrejme, tekutiny sa podávajú vodúčko, sleduje sa vomitus a naozaj. Prvý pooperačný deň pacient dostáva dietu šetriacu výživnú a druhý pooperačný deň už by mohol, ak to zvláda, tak mať aj racionálnu výživu. Čo sa týka nutričnej potreby pacientov po kardiochirurgických operáciách, tá je taktiež individualizovaná. Deje sa na základe metabolických požiadaviek organizmu, taká základná štartovacia hodnota je 2000 až 2500 kilokalórií na deň. Čo sa týka nášho ďalšieho technického zabezpečenia, to poviem veľmi v krátkosti, teda na čo sme pripravení a čo by sme mohli ešte poskytnúť našim pacientom, ak sa teda rozhorší zdravotný stav. Takže dokážeme merať hemodynamiku pacientov, buď s Langhans katetrom, alebo metodou FlowTrack. V prípade, ak nám zlyháva srdce ako pumpa, tak dokážeme pacientom zabezpečiť intraaortálnu balónikovú kontrapulzáciu alebo mimotelovú membránovú oxygenáciu. Sestry u nás dokážu obsluhovať eliminačnú metódu prostredníctvom kontinuálnej venovenoznej hemodialýzy, či už máme s heparinovou antikoaguláciou alebo s citrátovou antikoaguláciou. Ak v prípade je potrebné merať tkaniovú oximetriu, tak tu môžeme merať prostredníctvom cerebálnej alebo periférnej na dolných končatinách. Dovolte mi ešte na záver sa povenovať trošku aj také firemnej kultúre nášho oddelenia. V súčasnosti sa kladie veľký dôraz na profesionalitu sestier, na to, aby bol
ten vzťah sestra a pacient dobrý, aby tá komunikácia bola profesionálna, aby vedela sestra pracovať s rodinou pacienta, aby sestra rešpektovala pacienta po etickej stránke jeho hodnoty. A ja si myslím, že je dôležité, aby sestra, ak toto všetko chce zvládnuť a všetky svoje roli, v rámci ošetrovateľstva mala zabezpečené aj dobré pracovné prostredie, dobrú pracovnú klímu a dobré interpersonálne vzťahy. Náš manažment v kardiocentre si to taktiež uvedomoval a keď sme si tvorili OIM team, tak sa nás pýtal na naše hodnoty. Zo všetkých tých hodnot, ktoré sme si uviedli, tak sme ich zosumarizovali do takých troch, ktoré nazývame piliere nášho OIM, a to je dôvera, rešpekt a podpora. Tieto piliere sa snažíme implementovať do vzťahu nielen k pacientom, ale aj k nám navzájom, aj k nášmu personálu, manažmentu. A takisto aj manažment sa snaží to implementovať k nám. A tým pádom takto môžeme poskytovať bezpečnú ošetrovateľskú prax, komplexnú a môžeme vnímať pacienta holisticky. A tým pádom tá naša starostlivosť je o srdci, je pre srdce a hlavne zo srdca. Ja vám ďakujem za pozornosť. Veľmi pekne ďakujeme za prezentáciu. A teraz poprosím kolegu, pána magistra Kováča, aby nám predstavil svoju tému, a to je ošetrovateľská starostlivosť o pacienta s arytmickou búrkou. Takže vážená pani námestnička, milí dvoch hostia, dovolte mi, aby som sa predstavil. Volám sa Kováč Erik a pracujem ako sestra na koronárnej jednotke. Pripravil som si pre vás tému ošetrovateľská starostlivosť o pacienta s arytmickou búrkou. Arytmická búrka, jej definícia je závažný a život ohrozujúci stav u pacientov s implantovaným ICD. Definuje sa ako 3 a viac hemodynamicky závažných komarových tachykardií v priebehu 24 hodín, tak ako vidíte na obrázku na tomto EKG zázname. Je indikáciou samozrejme k okamžitej hospitalizácii na koronárnej jednotke. Vyvolávajúce faktory arytmickej búrky je rozmrad vnútorného prostredia, akutná ischémia myokardu, progresia srdcového zlyhania, rovnako ťažká disfunkcia ľavej komory. No aké sú možnosti liečby? Je to farmakoterapia, katetrová ablácia a implantácia kardiodefibrilátora. Pri farmakoterapii sa podávajú beta-blokátory a amiodarón. Primárna prevencia arytmickej búrky, pacienti so zvýšeným rizikom malignej arytmie, v sekundárnej prevencii výskyt malignej arytmie z rozličných príčin. Dovolte mi, aby som vám niečo povedal o implantovanom kardiodefibrilátore. Používa sa ako liečba život ohrozujúcich komorových tachykardií. Miesto zavedenia je ľavý subklavikulárny priestor. Aplikujú sa elektródy, jedna alebo dve, do hrotu ľavej komory, ktorá nepretržite sníma akciu srdca. V prípade registrácie malignej arytmie, automatické zahájenie liečby, rýchla stimulácia srdca a výboj nízkej alebo vysokej energii. Príjem pacienta na koronárnu jednotku. Základ je napojiť pacienta na monitor, aby sme mohli kontinuálne monitorovať vitálne funkcie. Rovnako zaistiť venózny prístup, najlepšie dve kanily. V prípade pretrvávajúcej hypotenzie alebo šokového stavu zaviesť centrálny venózny katéter. A rovnako je potrebné aj zaviesť arteriálnu linku, aby sme kontinuálne mohli sledovať tlak krvi a fyziologické funkcie.
vyhotoviť dlhší EKG záznam 12 vodový pre zdokumentovanie typu arytmie, v blízkosti pacienta nachystať defibrilátor na základe ordinácie lekára je potrebné nalepiť pacientovi externé defibrilačné elektródy. Pokiaľ to stav pacienta umožňuje, tak je potrebné odobrať anamnézu, psychicky sa snažiť upokojiť pacienta. Pri vysokej frekvencii výpojov s bolestnými reakciami pacienta zvážiť intubáciu a napojenie pacienta na umelú pulzovú ventiláciu. Realizovať odbery, zaviesť permanentný močový katéter, nasledovanie diurézy. Ďalej postupujeme, odoberáme krv na základe ordinácie lekára. Gro sú pre nás kardiošpecifické enzymy. Pokiaľ má pacient zavedený kardiodefibrilátor, tak zistiť typ a zabezpečiť programátor, podať terapiu na základe ordinácie lekára, antiaritmika a betablokátory. Deaktivovať kardiodefibrilátor magnetom, aplikovať vývoje prostredníctvom defibrilátora. Dôležité je psychicky podporovať pacienta. Tieto výboje sú veľmi silné a sú vnímavé bolestivo, majú negatívny vplyv na psychiku pacienta a prehlbujú obavy o budúcnosť a strach zo smrti. Psychiku pacienta prehlbujú obavy o budúcnosť a strach zo smrti. Povzbudiť, pozitívne motivovať pacienta. Ďalšie terapeutické opatrenia sú realizovať urgentnú kardioverziu a v prípade hemodynamickej nestability realizovať urgentnú selektívnu koronarografiu, zavedenie dočasnej kardiostimulácie v prípade predĺženého intervalu alebo bradykardie. Dôležitá je oxygenoterapia a doplnenie kália. Rovnako dôležité je aj podávanie diuretik. Pripravil som si jednu kazeistiku pacienta z nášho oddelenia. Otec pacienta zomrel na infarkt myokardu, brat na ochorenie COVID-19. Bol to 67-ročný pacient. Implantáciu kardiodefibrilátora mal v roku 2012. Terajšie ochorenie, opakované komorové tachykardie, opakované výboje ICD. Diagnostický záver bol arytmická búrka, trikrát výboj ICD, arteriálna hypertenzia, diabetes mellitus druhého typu. Plán bola úprava antiarytmickej liečby, kontrola ICD, SKG a RCA, katetrová ablácia. Počas hospitalizácie dochádza k zhoršeniu stavu a následnej dekompenzácii pacienta. Podávaná liečba bola bez efektu. Pacientovi sa naďalej poskytovala komplexná ošetrovateľská starostlivosť zameraná na uspokojovanie biopsychosociálnych potrieb, zabezpečenie výživy, hydratácie, starostlivosť o kožu a rovnako aj prevencia dekubitov. Kontinuálne monitorovanie vitálnych funkcií. Žiaľ, napriek starostlivosti dochádza k zhoršeniu stavu pacienta, bola informovaná rodina a boli umožnené návštevy rodiny u tohto pacienta a napriek maximálnemu úsiliu a vyčerpaniu možnosti liečby pacient exitoval. Ďakujem za pozornosť. Poprosím teraz kolegyňu Lucku Kovalčíkovú s ďalšou témou, ktorej sa venujeme manažmentu starostlivosti u pacienta pri koronarografickom vyšetrení. Dobrý deň, vážené kolegyne, vážení kolegovia. Moje meno je Lucia Kovalčíková, pracujem ako sestra špecialistka v kardiocentre na klinike kardiochirurgie a kardiológie nemocnica Adel Kožice Šatca. Ja vám niečo poviem o manažmente starostlivosti pacienta pri koronarografickom vyšetrení. Ide.
Takže na to nám povieme ischemická choroba srdca, čiže ide o následok abnormálneho hromadenia cholesterolu, vápnika a iných vlákov vnútornej strany koronárnych tepny. Ide o zúženie tepny, čím spôsobuje zníženie prietoku krvi a nedostatku krvi v tkanivách. Prejavuje bolesť záhodnou kosťou až vyššie 70% a viac je zúženie. Možnosti liečby je buď medikamentózna, chirurgická alebo PTCA, čo je perkutánna transluminálna koronárna angioplastika. Mám niečo poviem o koronarografii, tak je to katetrizačná vyšetrovacia metóda koronárnych ciev. Cievy sú zobrazené pomocou RTG po nástreku kontrastnej látky do ich odstupu. Vyšetrenie sa realizuje v lokálnej anestéze, buď cez tepnu hornej, eventuálne cez tepnu dolnej končatiny. V prípade pozitívneho nálezu sa realizuje PCI, čiže je to liečebný zákrok, ktorý je na rozšírenie zúženej časti cievy balónikovým katétrom a ponechanie kovovej výstuže, stentu v mieste zúženia, ako máte na obrázku. A tam sa dodáva ten katéter. Katéter sa zavádza na B-čku, je už keď sa balónik napukne a vlastne na C-čku už máte, keď sa ten stent tam ponechá. Tak toto asi vyzerá. A v deň príjmu pacient sa príjme na oddelenie, uloží sa na lôžko. Samozrejme pacient sa oboznámi s výkonom. Je tam po lekárda písomné potvrdenie informovaného súhlasu, či pacient s výkonom súhlasí. Vlastne deň príjmu je príjem stravy a tekutín bez obmedzenia. Realizuje sa vyholenie miesta pichov, púd sa volia obidve horné končatiny a obe slabiny. V prípade alergie podávame antialergickú prípravu. Ak ide, má pacient alergiu na jodovú kontrastnú látku, podávame plnú prípravu antialergickú, čiže 13,7 a 1 hodinu pred vyšetrením. V deň realizácie výkonu je tam dôsledná ranná toaleta u pacienta, pacient je nalačno, príjem tekutín je žiadaný, nie je tam obmedzenie, samozrejme je nalačno, podávanie ordinovanej rannej liečby, ktorú naordinuje samozrejme lekár, a nepodáva sa inzulín ani niektoré perorálne antidiabetika, či už Siofor, podávajú sa ako ostatné lieky, ako Amaril, ostatné papky sa podávajú. Ďalej sestra zavedie periférnu venóznu kanilu, odstraní sa šperky a snímateľná zubná protéza a bezprostredne pre výkonom sa pacient musí vymočiť a samozrejme potom je transport na jednotku invazívnej kardiológie. Starostlivosť o pacienta po výkone, tak je to v závislosti od miesta. Ak sa koronarografia realizuje cez hornú končatinu, pacient leží na lôžku 2 hodiny, potom sa môže postaviť. Ak je realizované z dolnej končatiny, čiže z femorálnej tepny, tak tam je pri bandáži je to 12 hodín, my nechávame väčšinou ležať pacienta do rána. Ak vlastne robený cez hornú končatinu, kde sa dávajú uzávery, potom vám ich ukážem, tak leží 6 hodín. Komplikácie, vlastne tam krvácanie a rezistencia. Je tam zvýšený príjem tekutín, no tých 2 litrov, tak 4 až 5 hodín, aby sa vylúčila kontrastná látka. Príjem stravy po vykovenie je neobmedzený, avšak pacienta po príchode zík nechávame takú ešte pol hodinku nalačno, ak by mal nejaké problémy, bolesti na hrudníku alebo podobne. Hygienická starostlivosť sa zabezpečuje na lôžku. Väčšinou povieme pacientom, aby sa umývali až na druhý deň a nie s veľmi teplou vodou. Sledujeme celkový stav a pri primárnej intervencii je podávanie antiagregačnej liečby. To už väčšinou vykonáva invazívny kardiológ, kde podáva pacientovi 2 amlopiriny a 8 trombexov, tak sa ani ho naloguje. No na prvom obrázku je to, keď je pacient robený z ruky, volá sa to, že preluk distal. A na druhom obrázku je tam trbát so strýkačkou. Vy ste na B-čku máte ukázané, ako je vlastne ten systém natuknutý. Sukujeme do hodiny každých 15 minút, aby vlastne pacient prišiel k horku.
Čo sa týka po výkone, ak je vlastne priebeh nekomplikovaný, čím sa robí len diagnostická katetrizácia alebo sa realizuje primárna PCI, tak ak je priebeh bez komplikácií, tak na druhý deň sa pacient prepúšťa do domácej starostlivosti. Odstraňuje sa bandáž, kontroluje sa miesto pichu. Pri skladaní bandáže na druhý deň necháme pacienta, poučíme ho, aby si sadol na posteľ a tých 15 minút, aby nenastala taká ortostatická nerovnováha. Ďalej pacient sa môže osprchovať, v prípade potreby sa realizujú ďalšie vyšetrenia. Ak sa vykatetrizuje nejaký nález pre kardiochirurgov, tak tedy vlastne doplňujeme predoperačné vyšetrenia ako Spirex, USG karoty, rentgen hrudníka, echo, zvuk srdiečka. Ďalej to individuálna edukácia pacienta o dodržiavaní životosprávy a liečby a emisia závislosti od stavu pacienta. Pri emisii vlastne poučujeme pacienta, aby šetril tú končatinu, nezaťažoval ju tých 7 dní. Nemali by pacienti po výkone šoférovať, takisto 7 dní. Pri vzniku hematómu alebo nejaké rezistencie, samozrejme hneď buď vyhľadať svojho lekára alebo ísť vlastne k nám do kardiocentra. Čo sa týka užívania liekov, tak podávame alebo dávame podľa ordinácie lekára, ale vystavuje sa elektronický recept, kde pacient dostane lieky na 30 dní. Ďalej poučíme pacienta, aby sledoval ťažkosti, či už sa vyskytujú nejaké bolesti na hrudníku, tak keď má doma, tak si podá nitroglycerín subligválne, alebo po prípade si môžeme kontaktovať aj kardiológa, alebo si volať rýchlu zdravotnú pomoc. Kontrola našej kardiologickej ambulancii v kardiocentre je vlastne, ak dostane pacient je po PCI, ak dostane pacient termín, tak tedy je to tak, tak mesiac až dva. Čo sa týka kúpernej liečby, ak sú nefajčiari, tak majú nárok na kúpernú liečbu, ak sú po tej primárnej koronárnej intervencii, 12 mesiacov po infarkte, ak sú, a 6 mesiacov vlastne, ak prídu z domu, ak nemali ťažkosti akútne, tak majú nárok na kúpernú liečbu. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za peknú prezentáciu. A poprosím teraz poslednú tému, kde sa venujeme koronarografii z pohľadu intervenčnej sestry. Takže dobrý deň, moje meno je Andrea Juhasová, pracujem ako sestra na intervenčnej kardiológii v kardiocentre a spolu s kolegyňou Luciou Gorovčíkovou som si pripravila prednášku koronarografia z pohľadu intervenčnej sestry. Pracujeme pod rentgenovým žiarením, čo spôsobuje morfologické zmeny, a to rozpad bunky, zastavenie mitotickej činnosti, chromozmolové zmeny, ďalej biochemické, a to zastavenie syntézy nukleových kyselín, narušenie činnosti enzymov. Ďalej sú to funkčné zmeny. Ľudský organizmus si môžeme predstaviť ako súbor samoobnoviteľných bunkových populácií. Ako sa chrániť pred rentgenovým žiarením? Tak sú to stavebno-technické riešenia stien, stropov, podlah a dverí, ako sú baritové omietky na stenách, olovená výplň dverí a skiel. Čo sa týka zamestnancov, používame ochranné okuliare, olovený nákrčník a celotelový olovený ochranný odev. Každý zamestnanec si zaznamenáva, vlastne zaznamenávajú sa množstva ionizačnej dávky, mesačne sú vyhodnocované pomocou dozimetra, čiže osobného monitorovania. Približíme si cievne zásobenie srdca, tak tepny, sú to tepny, ktoré vyživujú a okysličujú srdce, prebiehajú po povrchu srdca v riedkom väzive a tuku. Na srdci máme dve hlavné koronárne tepny, a je to ľavá koronárna artéria, artéria coronaria sinistra, z nej odstupujú ramus interventricularis anterior, čiže RIA,
a ramus circumflexus RCX. Ďalej je to pravá koronárna artéria, artéria coronaria dextral. Čo vlastne selektívna koronarografia je? Je to invazívna katetrizačná vyšetrovacia metóda koronárnych tepien. V poslednom 10-ročí sa stala celkom rutinným vyšetrením s minimálnym rizikom komplikácií, preto sa aj príprava pacienta výrazne zjednodušila. Po lokálnom znecitlivení sa pomocou Seldingerovej techniky kaniluje arteriálny prístup, a to buď arterie radialis alebo arterie femoralis. Diagnostickými katetrami pomocou intrakoronárneho nástreku jodovo-kontrastnou látkou sa rentgenologicky zobrazuje ľavá a pravá koronárna tepna. Tým sa dokumentuje charakter a rozsah poškodenia koronárneho riečiska. Sú tam znázornené na obrázku aj diagnostické katétre s rôznymi zakončeniami. Tu máme znázornené koronárne tepny, ľavá koronárna artéria a pravá koronárna artéria. Po výkone sa zavádzací systém vyťahne priamo na sale. Keď sa to realizuje cez arteriu radialis, tak ako vravela kolegyňa, tak sa nasadzuje ten náramok, tlaková bandáž, takzvaná trband. A keď sa zvolí femorálny prístup, tak sa uzatvorí pomocou uzatváracieho systému, ako angiosil alebo femosil. Indikácie koronarografie, tak je to akutná koronarografia, je to STEMI, AKS znovu dokumentovanou ramienkovou blokádou, nestabilná angina pectoris, reagujúca na plne vyťaženú konzervatívnu liečbu. Elektívna koronarografia, neodkladné vyšetrenie pri NSTEMI a plánované vyšetrenie, stabilná angina pectoris, pozitívna ergometria a v rámci diferenciálnej diagnostiky. Cieľom je zistenie rozsahu poškodenia tepien a tým stanovenie spôsobu revaskularizácie, a to buď PCI alebo kardiochirurgická revaskularizácia, eventuálne konzervatívny postup. Kontraindikácie koronarografie, tak je to akutná cievna mozgová príhoda, ťažké zlyhanie obličiek, aktívne krvácanie z bytu, akutná infekcia, horúčka, ťažká anémia a nezvládnutelná alergia na kontrastnú látku. Otrhol som kvetinu a ona mi zvedla. Chytil som motýľa, zomrel mi v dlani. Až potom som pochopil, že krásy sa treba dotýkať srdcom. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za ďalšiu peknú prezentáciu. Z našej strany, čo sa kardiocentra a prezentácie kardiocentra týka, je to asi všetko. Teraz poprosím ešte pána riaditeľa, doktora Luciho. Hlasí sa o sliv. Dobrý deň, prajem. Ja som Jan Luci a mám tu čest pracovať ako kardiochirurg, ako potom ešte aj ako medicínsky riaditeľ v kardiocentre. Rád by som využil túto príležitosť na pár slov, lebo mi nedal zostať ticho. Keď prvýkrát padla myšlienka o tom, že by malo vzniknúť súkromné kardiocentrum na Zelenej Lúke, všetci to považovali ako za sen, ktorý dostane snom. 14. februára sme stlačili pomyselné tlačítko, od tedy 24 hodín denne, 7 dní v týždni, všetko frčí ako švajčiarske hodinky bez našich dievčat, sestier a bratov sestier, by tento zázrak nemohol byť možný. Vyznám sa, že rozmýšľal som, čo mám povedať, lebo už od prvej prednášky som sa cítil celku dojatý, lebo v tomto segmente pracujem už pomaly 25 rokov a viem, že ako sme prvé kardiocentrum v Košiciach budovali, ako to išlo pomaly a toto sme s veľkou pokorou prvých pacientov prijímali a keďže aj dievčatá, niektoré z nich, ktoré prezentovali, vedia, že niektoré videli srdce prvýkrát a boli v nočnej službe a boli to pacienti, ktorí boli po operácii, všetky tie výkony, ktoré vám prezentovali, každá z nich hraničí s rizikom ohrozenia života a každá chyba môže byť nevratná. A môžem vám povedať, a vlastne preto som sa prišiel, aby som povedal v mene vedenia, že sme na ne strašne hrdí, že im veľmi ďakujeme, možno nie každý deň na nočnej službe a v strese im to vieme povedať,
ale teraz je možno na príležitosť, aby sme to povedali, aby som to povedal v mene nás, že je našim veľkým cieľom, aby firemnou kultúrou, okrem toho všetkého, čo Lidia povedala, bol taký pocit toho, že sme jedna veľká rodina, ktorá sa s tým srdcom o srdce našich pacientov stará a že im mene vedenia strašne ďakujem a teším sa vám ďalšiu spoluprácu a vám ďakujem pekne, že ste boli tak prezlení. Nechali ma tu vyrozprávať, hoci som nebol ani ohlásený, ani prihlásený, takže ďakujem pekne, prajem vám pekný večer. Aj my sa chceme veľmi pekne poďakovať, bez vás by to určite nešlo.